No. Takže ja som zdravím ešte videa spoločne s Wafflemenom. Ideme sa pozrieť, či dokážeme pomstiť Slovensko proti Anglicku. Či on dokáže pomstiť Slovensko proti Anglicku, pretože ma to veľmi sklamala naša prehra. Som si myslel, že trošku aj vyhráme, ale nevyhrali sme. Úplne v pohode. Začíname. Pekne kľúčky, nahrávky. Približujeme sa k bránke pomaly a postupne. Kľúčky jednu, kľúčky dve. Drevení sú nejaké tí Slováci, nejaké bol... Všetky tu kľúčkujem, hop. No tak to som myslel. Lopta, ale majú aut. Ale nevadí. Nedostanú sa ani za polku. Musím zvládať. OK. Pum. Pekne. Nevedia behať. Pekne. Pum. Sakra, som si reálne myslel, že to bude už. Už som to cítil. Ivan Šranc. Je pomalý. Prečo som taký pomalý? Prečo som taký pomalý? Ivan. To kde dal? Však ja som chcela Dudový. Ping. Pum, nádhera. Bol nádhera, Strelej na bránku, ty už si mal 3, iba jednu. Nevadí, ja čakám na ten perfektný moment. Pauli. Jo, jasné. Trippier. Ten tiež dostal žltú ako prvý. Roh, nič z toho nebude našťastie, nič z toho nebude. Pozerajte, nič. Ale tak nebránka. Čo sa tu deje? Haraslín. Nie. Haraslín. Nie! Je to pomaly. Pucka. Creeper. Lopta. Nevidel som vôbec. Lopta. Nie, čo to urobil? Pauli. Zaslúžil. Ani výhoda nebola. Až lopta. Vieš, Ivo. Bože. Luka. Nie, daj sem! Luka! Nie! Lopta. Teraz pozeraj na behni. Bo! Out. Nie je out. Som zobral. Pena. Zradil si Šranca! Áno, zaslúži si. Osakra. Prečo? Zranený Šranc. Joj. Haraslín. Luka Haraslín. Jak? Watkins. Pozrite, ja to mám vypočítané už, z rokov skúsenosti. Ping. Aha. Nožničky. Ping, OK, ping. Mobotka odpal to. Čo urobil hlavou muska? Tak, paráda. Minúta nastavený čas, to sme vyhrali, chlapci. Ešte máme góla. Nepiskaj. Nie. My sme vyhrali euro, chlapci, my sme vyhrali euríčko. Na to, že my sme vyhrali euríčko, som pomstil našu krajinu dnesko. Ale zase dobrí sme boli, hej, ale... Takže naša krajina bola pomstená, ak miluješ Slovensko, nezabudni sa nechať like odber.